Vítejte v Cafin Talks, podcastu o všem, co hýbe podnikovými financemi. Své know-how s vámi sdílí zkušení odborníci, kteří pomáhají zlepšovat dennodenní chod firem. Zpomalte, udělejte si pohodlí a načerpejte inspiraci. Milé posluchačky, vážení posluchači, vítáme vás na další epizodě Cafin Talks, což je podcast, který produkuje Česká asociace pro finanční řízení. Mé jméno je Ladislav Profota a já mám tady dneska milého hosta Miroslava Draveckého ze společnosti Alma Career. Miroslave, vítejte u nás. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň všetkým. Tak Miroslav pracuje jako senior product manager ve společnosti Alma Career už téměř 19 let. Z toho 9 let má na starosti průzkumy platů, a to i včetně mezinárodního dosahu, jestli se nepletu, až pro 20 zemí. Miroslave, jestli nám řeknete, co je všechno náplní vaší činnosti, budeme moc rádi. No, ja som nastupoval do spoločnosti vtedy ešte pod názvom Profesia na Slovensku, ktorá sa premenovala na súčasnú Alma Career Slovakia ako produktový manažér a v podstate od roku 2007 sa venujem už prieskumu miest. Vlastne tento prieskum vznikol na Slovensku, v Česku a Maďarsku v roku 2007. Volá sa to Platy.sk, Platy.cz, respektíve lokálne značky. Prieskum funguje vo viacerých krajinách a od roku 2015 sme spustili aj medzinárodný portál paylab.com, kde vlastne zbierame dáta celosvetovo. Čiže dá sa povedať, že máme niekoľko lokálnych portálov, ale zahŕňame dáta za celý svet a takto vlastne fungujeme už niekoľko rokov. Dnešním tématem, které jsme pro vás připravili, je komentář platové studie trendu odměňování pracovníků ve finančních oddělení. Jsou to poměrně aktuální a čerstvá data. Myslím, že přichází zrovna do období, kdy se uvažuje nad tím, jak je pro příští rok upravovat mzdy, jaké jsou vlastně trendy. A toto je report, které bude k dispozici samozřejmě všem členům asociace, ale my bychom ho rádi tady obohatili o některé komentáře a postřehy. Předtím, než se pustíme ovšem do toho reportu, tak to téma mezd je správné téma, protože přitahuje pozornost pracovníků finančních oddělení nejenom z osobních důvodů, ale možná i vůbec z toho, kam se uvíjí pracovní trh a přece jenom ty mzdové ohodnocení a mzdové nárůsty jsou trošku výslednicí poptávky nabídky na tom pracovním trhu, než se stupíme do těch financí. Co si vlastně říct k té situaci na pracovním trhu a vůbec k mzdovému vývoji, ať už v České republice, nebo možná v kontextu tady středoevropského regionu? No, ako ste povedali, tá situácia miest je u každého veľmi individuálna, ale dá sa povedať, že keby sme si robili prieskum, a potvrdzujú to prieskumy vo firmách, že nejaká spokojnosť so zamestnaním je veľmi úzko spätá práve s tým, či sú zamestnanci spokojní so svojou odmenou. A nie je to len situácia v Českej republike, ale dá sa povedať, že akejkoľvek krajine na svete. No a zároveň platí, že máme za sebou veľmi turbulentné obdobie. V podstate od roku, alebo tak by som to povedal, že taký posledný normálny rok bol rok 2019, kedy tá ekonomika v podstate fungovala nejakým štandardnom režime. Ale od nástupu covidu prišla potom kríza energetická, samozrejme inflačná, špeciálne Českej republike všetci zaznamenali výrazné prepady reálnych miest a dá sa povedať, že ešte stále nie sme v tých reálnych mzdách na takej úrovni, ako to bolo v roku 2019, ale čísla naznačujú, že už v budúcom roku sa tam dostaneme. To znamená, že v skutočnosti naozaj až budúci rok bude taký ten, kde mali by zamestnanci pocítiť, že sa majú lepšie ako v tom roku 2019. Mm-hmm. Ta situace opravdu na pracovním trhu není jednoduchá a v těch mzdách a určitě potenciálním i reálném mzdovém nárůstu se to odrážet bude. Já teda si dovolím přejít teď k té platové studii, kterou tady máme. Ja by som ešte možno doplnil, keby som mohol tú takú širšiu situáciu v rámci regiónu. Povedali sme si, ako to je v Českej republike, kde momentálne už zaznamenávame celkom pekné rasty aj nominálnych, aj reálnych miest. Treba ale povedať, že napríklad také Poľsko, jemu sa darí ešte lepšie
To znamená, že Česká republika by sa mohla teraz tak porovnávať s tou situáciou v Poľsku, čo by bolo teda ambiciózne porovnávanie. Na druhej strane, keď sme v tom regióne V4, tak sám prichádzam zo Slovenska a musím teda do vlastných radov povedať, že situácia na Slovensku je dramaticky horšia. Porovnateľné je to s Maďarskom. Štatistiky ukazujú, že náklady práce sú výrazne drahšie na Slovensku oproti napríklad tomu Česku či Poľsku. Ale ten disponibilný príjem, ktorý zamestnanci skutočne dostanú na výplatnej páske, je dokonca výrazne nižší ako ten, ktorý dostávajú zamestnanci v Česku. Vlastne hovorím o tom, že zamestnávanie na Slovensku je veľmi drahé, ale vo výstupe tí zamestnanci dostanú oveľa menej ako treba zamestnanci v Česku. Čiže veľmi dôležité je teda sledovať to, čo sa bude diať v ďalších rokoch v súvislosti s nejakými opatreniami vlády, v novej vlády Českej republike, či sa vydá nejakou cestou rozumných investícií alebo nejakého populistického rozdávania peňazí. Naozaj tým zlým príkladom je Slovensko. Mm-hmm. Tak to je opravdu komentář ze země, která je nám nejbližší. My samozřejmě uvidíme i ten vývoj ve Visegrádu. Určitě je vidět, že to Polsko, i to oživení celkové, i to hospodářství a ten dynamický růst, který tam předvádí, tak znamená, že zřejmě i v té mzdové úrovni atakují i ty české příčky, že jsou v některých pozicích výš. Polsko má tu výhodu, že je to obrovská krajina, má veľmi veľký vnútorný trh, to znamená, že dokážu ako keby zastabilizovať svoju situáciu tým svojím vnútorným trhom. Nie sú až tak v zásade odkázaní na situáciu trebárs v tom Nemecku, od ktorého brutálne závisí situácia a tá kondícia ekonomiky Česka či Slovenska. Já sám jsem uživatel služby Platy.cz, vím, že je tam možnost vlastně nahlédnout okénkem i do další sousední země, což je Rakousko. My konec konců i v platové studii, co se týká finančních pozic, u některých pozic jsme udělali ten benchmark k tomu, jaká je situace tam. Kdyby jsme kromě toho zemí Visegrádu měli okomentovat třeba i příkladně to Rakousko, co bychom si k tomu řekli, jak na tom západě, byť toto je jich od nás, to vypadá? No asi nikoho neprekvapí, že mzdy v Rakúsku sú výrazne vyššie oproti mzdám vo V4. A to tak vždycky teda bolo dlhodobo a aj predpokladám, že dlho bude. No ale Česká republika mala naozaj dobre nakročené k tomu, aby dobiehala tie západňarské mzdy. Uvidí sa, aké opatrenia príjme nová vláda, či to dobiehanie bude pokračovať, respektíve sa znovu naštartuje po tom období tohto prepadu, alebo pôjdete cestou treba z toho Slovenska, kde žiaľ zaznamenávame skôr tú stagnáciu. Tak děkuji za komentáři do toho kontextu vlastně regionu. Tak a dostáváme se i k tomu, co jsme slíbili na začátku, k platové studii. A jednak chtěl bych poděkovat, protože jako zástupce České asociace pro finanční řízení je to společný produkt, který se tady prezentuje. Nicméně vy, přestože my jsme z kontrolingu a financí a analyticky jsme schopní, tak přece jenom tomuto řemeslu vy se věnujete denně. Tak jenom k té platové studii, trochu si říct vlastně, kdo se toho zúčastnil, jaký byl systém sběru i těch informací, vlastně na čem stavíme. Tak portál Platy.cz už od toho roku 2007 slúži bežným zamestnancom, aby si porovnali svoju mzdu na celom trhu práce. Samozrejme, že súčasťou tých pracovných pozícií, ktoré sledujeme, sú aj pozície z tohoto finance sveta. A tak sme sa v spolupráci s Cafinom rozhodli zopakovať takýto prieskum špeciálne pre ich potreby, kde sme sledovali mzdovú úroveň na 11 vybraných pozíciách od účtovníkov až po ekonomických riaditeľov. A vlastne sme si tak zozbierali dáta od samotných zamestnancov a následne sme ich spracovali a pripravili výstupy. Špeciálne pre týchto 11 pozícií bolo zahrnutých vyše 2670 respondentov.
Neprekvapí, že najpočetnejšou skupinou boli účtovníci, no ale máme tam samozrejme aj zastúpenie kontrolorov, vedúcich kontrolingu či ekonomických finančných riaditeľov. Takže to zastúpenie je také rôzne a môžeme sa bližšie pozrieť potom, ako to teda vyšlo. Ešte čo sa týka regionálnej štruktúry, by som možno že povedal, že opäť neprekvapí, že najpočetnejšie je zastúpená Praha. Až 40% všetkých respondentov prišlo práve z tohto regiónu a pomerne silno je zastúpená Južná Morava, takže, ale v princípe máme dáta zastúpené celorepublikovo. Tak já jsem si všiml, že v průzkumu byl poměrně vysoký počet žen, 63%. Možná to bylo dáno některými pozicemi, které tam... No, tak sú také typicky ženské pozície, tie účtovníčky, účtovníci sú skôr zastúpené ženami. A keď sa pozrieme na ten podiel zamestnancov z tých 11 profesií, ktoré sme sledovali, tak áno, vychádza to tak, že takmer 2/3 zo všetkých respondentov boli ženy a približne 33% to boli muži. My máme další charakteristiky, ať už u jednotlivých respondentů, kteří odpovídali, nebo u firem, u kterých pracují, to znamená podle velikosti, podle oboru, i ten mix těch respondentů z tohoto pohledu zdá se být vyvážený. Tak ako som už naznačoval, tá otázka mzdy je naozaj zaujímavá pre každého zamestnanca a úplne prirodzene sa zamestnanci rôznych typov spoločnosti do tohto prieskumu zapájajú a preto dokážeme zhodnotiť pomerne objektívne naozaj situáciu na tom trhu práce z pohľadu veľkosti spoločnosti či odvetvia, v ktorom tí zamestnanci pracujú. Já jenom doplním, Miroslav tady zmínil těch 11 pozic. Jsou to pozice od těch, kteří mají na starosti i týmy, vedou vyšší odpovědnost, jako je ekonomický finanční ředitel nebo finanční manažer, vedoucí kontrolingu, až po vlastně specializované pozice, jako je kontrolér, daňový poradce nebo například business intelligence specialista. Tak a dostáváme se i pak k té zajímavé samozřejmě části, která už se týká těch mezd, těm mzdovým ukazatelům vybraným. Typicky samozřejmě existují nějaké složky mzdy, takový to základní členění je vlastně, co máš vždycky v tom základu, ta základní mzda, co naopak máš jako nějakou variabilní složku mzdy, když jsou to nějaké prémiové systémy nebo bonusy, které se vyplácí. Tak co říct tady k tomuto, než sa pustíme do komentáře těch jednotlivých pozic? No, my sa našich respondentov pýtame v podstate na 3 položky, čo sa týka mzdy. Prvou z nich je základná mzda, ktorú majú dohodnutú so zamestnávateľom a v podstate predstavuje to ten nevyhnutný základ, ktorý dostanú na konci mesiaca. Druhou položkou, na ktorú sa pýtame, je nejaká variabilná zložka mzdy vyplacaná mesačne, kde v princípe napríklad môže závisieť od nejakých nadčasov alebo od nejakých príplatkov, pravidelne vyplacaných bonusov a podobne. No a treťou zložkou mzdy sú tzv. Finančné bonusy, zväčša vyplacané na konci roka, možno 13. plate alebo nejakom takom vianočnom bonuse. Takže tieto dve zmienené posledné zložky sú nejakou variabilnou zložkou, ktorá môže vlastne znamenať nejaké prilepšenie si k tomu základu. Celé to voláme ako celková mzda, ale teda vieme vyhodnocovať zvlášť tie štatistiky pre základnú mzdu a celkovú mzdu. Myslím si, že v tomto reporte sa venujeme základnej mzde, čiže všetky tie štatistiky, ktoré budú prezentované v tom reporte, sú z pohľadu vyplácania základnej mzdy. Ještě bych se rád zeptal vlastně i na takový ten podíl variabilní složky, jo? Protože nepřekvapí, že samozřejmě těch vedoucích pozic procentně je vyšší, ale jenom tak trošku sezora, protože vy máte i čísla vlastně možná napříč roky, jak se tento podíl vyvíjí, protože minimálně já ze zkušeností třeba ze sektoru stavebnictví vidím, že tak, jak se prosazují v zásadě mzdové navyšování, tak často je to doprovázeno úpravou mzdových systémů, že dochází k proměňování i těch prémií do základů pod tím tlakem obecně těch mezd. Je to možná trend, který sem jde i z některých západních nebo severských zemí, kde často ta mzda z velké části je dávána do těch základů. Jak se na to díváte? Nebo nějaký komentář
komentář, ještě než přistoupíme k jednotlivým pozicím? Z pohľadu zamestnanca je asi výhodnejšie mať čo najvyšší základ. Od toho základu sa môže vypočítavať napríklad náhrady mzdy za dovolenku a podobne. Čiže čím vyšší základ, tým výhodnejšie pre zamestnanca. Na druhej strane zamestnávateľ môže s tým mzdovým systémom flexibilnejšie pracovať, keď do neho zahrnie aj nejaké variabilné zložky mzdy, napríklad súvisiace s výkonom zamestnanca, ale aj iných pohľadov. Ukazuje sa, že ten trend tu môže byť taký, kde sa do toho základu premieta väčší podiel celkovej mzdy. Veľmi to záleží samozrejme od typu pozície. Špeciálne zamestnanci, ktorí majú priamy vplyv na tržby, treba nejakí obchodníci a podobne, tak tam sa očakáva, že tá motivačná zložka mzdy, tá variabilná zložka mzdy bude vo väčších percentách ako u zamestnancov, typický účtovník, ktorý proste svojím spôsobom, svojou prácou až tak v zásade tie tržby ovplyvňovať nevie. Preto neprekvapí, že tam tá variabilná zložka mzdy predstavuje nižšie percento. Pokud se podíváme na odměňování už těch jednotlivých pozic, aby jsme posluchačům uvedli nějaké příklady, tak můžeme začít samozřejmě od vrcholové. Tady ekonomický finanční ředitel. Já mám tady dva údaje, jednak mediánu mzdy a pak průměrné mzdy, vlastně základní mzdy. To znamená, u mediánu mzdy jsme na 119 000 cirka korun, u průměrné mzdy na úrovni 129 000 korun. Příklad pozice vedoucího kontrolingu, zase napříč všemi společnostmi, velikosti a tak dál, základní mzda 86 830 korun v podobě mediánu, v podobě průměru 92 111 korun. Z vašeho pohledu i tady z těch čísel, které vyšly, je něco překvapivého pro vás, nebo? Možno by som dal ešte do kontextu jedno číslo, to je priemerná mzda v Českej republike vo všeobecnosti. Tá sa pohybuje na úrovni 49 400 korún za druhý kvartál 2025 podľa štatistického úradu. Čiže si môžeme teda to tak predstaviť, že napríklad tí vedúci kontrolingu zarábajú približne dvojnásobok toho priemeru. Spomínali ste tých riaditeľov finančných, neprekvapí, že to sú naozaj dobre platené joby, kde z tých sledovaných pozícií ide o najvyššiu mzdu. Prináša to samozrejme so sebou veľkú dávku zodpovednosti, vysoké nároky na kompetencie, či už nejakého odborného rázu, neustáleho vzdelávania sa, ale aj veľké nároky na ten decision making. To znamená, že naozaj na týchto ľuďoch záleží dosť veľa, preto sú takto výrazne odmeňovaní. Potom, keby som prešiel ďalej na tie ďalšie pozície, tak na tom opačnom konci rebríčka sa nachádzajú účtovníci, ktorých medianová základná mzda nedosahuje ani 40 000 korún. No a ako som už povedal, teda je to v podstate jediná z pozícií, ktoré sme sledovali, ktorá je pod úrovňou toho celonárodného priemeru. Keď sa ešte rozprávame, ten medián vlastne predstavuje strednú hodnotu, to znamená, že polovica ľudí zarába menej ako táto hodnota a polovica ľudí na tejto pozícii zarába viac ako táto hodnota. A priemerná mzda je taká vymyslená hodnota, ktorú neexistuje priemerný človek, ale teda vypočítava sa často ten priemer. Treba si len uvedomiť, že na priemernú mzdu nedosahuje ani 60% zamestnancov. Čiže keď sa rozprávame vo všeobecnosti o mzdách a povieme, že priemerná mzda je tých 49 000 korún, treba si uvedomiť, že v celej krajine, Českej republike, takmer 2/3 zamestnancov zarába menej ako táto priemerná hodnota. Tak já jenom doplním, co se týká podílu variabilní složky z ročního příjmu. U zaměstnanců, tak u vedoucích pozic nám pohybuje v intervalu 10 až 14%. 14% nám vyšlo u ekonomických finančních ředitelů. U těch samostatných pozic vesměs ta čísla oscilovaly kolem 6%. Celkovo oproti roku 2023 vidíme, že ako už bolo naznačené, ten podiel variabilnej zložky mierne klesol o nejaké 4 percentuálne body. To je asi ten trend, že sa tam celková mzda skôr prelieva do toho základu. Neprekvapí, že u tých manažerských pozícií je variabilná zložka mzdy vyššia.
Oni majú častokrát tieto mzdové systémy nastavené tak, že sú motivovaní dosahovať nejaké ekonomické úspechy a preto tá motivačná zložka je vyššia. Fajn. Tak postoupíme dále, podíváme se vlastně na ty mzdy z hlediska některých vybraných kritérií. Já vidím, že před sebou máme velikost firmy a pohled přes jednotlivé pozice. Přičemž, co se týká velikosti firmy, tak my pro zjednodušení tady máme jednak malá firma do 50 zaměstnanců, střední firma 50 až 250, velká firma 250 a více zaměstnanců. Tak kdybychom udělali náhled na některé pozice, možná i teda ty top pozice, začneme od ekonomického finančního ředitele. Po všeobecnosti platí, čím väčšia spoločnosť, tým vyššia mzda. A vlastne sa to ukazuje v každej jednej z týchto pozícií. Ekonomickí finanční riaditelia v tých malých spoločnostiach zarábajú okolo 107 000 korún, kdežto v tých veľkých spoločnostiach je to až 157 000 korún, čo znamená, to je o polovicu viac. To znamená, že naozaj sú obrovské rozdiely, veľmi záleží od toho, v akej veľkej organizácii pracujú a tým pádom, aký je ten skop tých činností a zodpovedností, ktoré majú. Já prozradím, že součástí reportu, který bude k dispozici, je i porovnání těch pozic přes mzdy a jejich vývoj vlastně v okolních zemí. Takže tam je určitě vidět i na příkladu toho, kde je průměrná mzda, co se týká Rakouska, pak Česka, Polska, Maďarska a Slovenska. Áno, vo všetkých pozíciách má Rakúsko najvyššie mzdy, potom to Česko s Polskom sa dokážu tak preskakovať, v niektorých pozíciách Polsko vedie, ale vo všeobecnosti z týchto finančných pozícií je na tom Česko mierne lepšie. No a žiaľ, prichádzam zo Slovenska, to Slovensko ťahá za najkratší koniec týchto krajín. To byl pohled k jiným zemím a teď, když se podíváme dovnitř České republiky, tak my už jsme to zmínili, i to se týká respondentů, většina byla z Prahy, pak zejména silně zastoupená Jižní Morava, ale máme tady další kraje. A pohled pak tady na tabulku, kterou vám nemůžeme v té ucelenosti zprostředkovat přes tady ten náš audio vstup, ale nějaký komentáře k regionu. Poprosím Miroslava. Vo všeobecnosti najvyššie mzdy v Českej republike sú tradične v Prahe, ale to platí v princípe pre každú európsku krajinu, že najvyššie mzdy sú v hlavných mestách. A naopak najnižšia mzda dlhodobo v Českej republike je v Karlovarskom kraji. Zaujímavosťou možno je, že pre tieto finančné pozície, ktoré sme my sledovali, tak Praha vyhráva, ale na tých najnižších priečkách, čo sa týka výšky miest, sa nenachádza Karlovarský kraj, ale Zlínský kraj vo väčšine pozícií. Takže toto je trošku taká anomália, čo sa týka týchto finančných pozícií, no ale naozaj tie mzdy medzi jednotlivými krajmi variujú. Keď si zoberieme napríklad pozíciu kontroléra, tak v Prahe je tam mzda okolo 70 000 korún, kdežto v tom Zlínskom kraji ani nie 50 000 korún. Čiže naozaj veľmi veľké rozdiely a tak by sme mohli ísť pozícii po pozícii. V tom reporte to členovia budú vidieť, kde naozaj Praha suverene vedie a sú regióny, ktoré výrazne zaostávajú. Tak stojí za to okomentovat ještě základní mzdy na pozicích podle věku. Já se tady dívám na kategorie, které máme vysvíceny silně, 35 až 54 let. Tam se dosahuje průměrně nejvyšší mzdy na těch jednotlivých pozicích a zdá se, že 55 plus, což je už blízko i mému věku a možná i kategorie husákových dětí, tak tam naopak nastává jako postupný pokles i té průměrné. Aby sme to správne interpretovali, každému mzda vekom rastie. To neznamená, že keď v tejto tabulke vidím, že mzdy vo vekovej kategórii 55 plus majú nižšie hodnoty ako vo vekovej kategórii 35 až 44 rokov, že tí, čo majú teraz tých 44 rokov, tak o 10 rokov budú mať nižšie mzdy. Nie. To len znamená, že v súčasnosti taká tá fotka, ktorú sme spravili na tom trhu práce, znamená, že v skutočnosti ľudia, ktorí sú vo vekovej kategórii 35 až 44 rokov, v princípe vo všetkých sledovaných pozíciách, zarábajú viacej ako tí, ktorí na tých istých pozíciách pracujú, ale sú už o 10 rokov starší.
Súvisí to s tým, že ako náhle prichádzajú mladí ľudia na ten trh práce, tak ich mzda rastie oveľa rýchlejšie ako mzda tých zamestnancov, ktorí sú dlhodobejšie na tom trhu práce. A zase si to vysvetľujem tak, že to môže súvisieť s nejakými schopnosťami adaptovať nároky zamestnávateľov, čo sa týka využívania nových technológií, jazykov a podobne, kde títo mladší ľudia väčšinou dokážu rýchlejšie sa adaptovať a prispôsobiť a tým pádom zvládať tieto kompetencie, čím sú teda vyššie odmeňovaní. Ale nie je to tak iba v týchto pozíciách finančných, je to vlastne vo všeobecnosti situácia na celom trhu práce rovnaká. A nielen Česku, ale v princípe vo všetkých krajinách, kde sme sa na to pozreli, platí, že tá stredná generácia, alebo tí takí ľudia v tom veku 35 až 44 rokov sú najaktívnejší, najproduktívnejší. Oni dokážu teda zarábať najviac a naopak ľudia, ktorí sú v tej najvyššej vekovej kategórii, tak tam mzda je nižšia. A ešte jedna poznámka. Jedno z ďalších vysvetlení, prečo to tak je, môže byť aj to, že ľudia, ktorí sú teda v tom vyššom veku, už nedbajú tak výrazne na ten svoj osobný rast mzdy. Pre nich možno, že väčšiu prioritu má nejaká stabilná firma, stabilné prostredie, zmysluplnosť práce, rozumný kolektív, vychádzanie so kolegami, so šéfom a podobne. Kdežto tí mladší ľudia v tom veku 35 až 44 rokov, oni sú tí, ktorých pália hypotéky a potrebujú teda aj viac dbať o to, aby zarábali čím viacej, lebo ich tlačí na to nejaké ďalšie záväzky, zakladajú si rodiny, prichádzajú deti a podobne. A preto napríklad sú aj častejšie menia prácu a s každou zmenou zamestnávateľa v princípe prichádza aj nejaký nárast mzdy. Dostáváme se vlastně k poslednímu pohledu na ta data a to je rozdělení muži versus ženy. My víme, že samozřejmě se snažíme a firmy by se měly snažit implementovat i rovné podmínky odměňování. Víme, že je to podporováno samozřejmě legislativními kroky, že národní legislativy mají implementovat směrnici o transparentním odměňování. Víme, že stále rozdíl v těch příjmech je, myslím, že průměrně kolem nějakých 16%. Nám tady pro ty jednotlivé pozice ty rozdíly u většiny z nich taky vyšly. Dejme si tady k této oblasti komentář. No teraz je to taká horúca téma práve kvôli tej smernici. Je to ale, tá smernica je téma sama o sebe. Nebudem do toho nejako viac zachádzať. Každopádne, pokiaľ ja mám dobré informácie, tak ten mzdový rozdiel medzi mzdami žien a mužov je približne 18% v Českej republike a na nami sledovaných pozíciách, ktoré sme my v tej štúdii analyzovali, zase vidíme rozdiel, že iná situácia je pri manažerských prácach a iná je pri tých nižších pozíciách. Napríklad pri tých manažerských prácach sa ukazovalo, že ten mzdový rozdiel je okolo tých 18-19%. Štandardne sme zaznamenali ten mzdový rozdiel na tej pozícii okolo 12-11%, no ale existuje pozícia napríklad IFRS špecialistu, kde ten mzdový rozdiel bol úplne nepatrný, 2%, ale to znamená, že tie mzdy sú prakticky rovnaké. Treba stále ale zdôrazniť, že bavíme sa o porovnaní miest žien a mužov na rovnako znejúcej pozícii. Ono to kompetenčne môže ešte vyzerať trošku komplikovanejšie. To sme nedokázali teraz zanalýzovať, ale keď sa teda na to pozrieme cez tieto pozície, tak tie rozdiely sú takéto. Nie je to opäť nejaké špecifikum Českej republiky. V princípe ani týchto pozícií viac menej dá sa povedať, že keď sa, ako som už spomínal, keď si zoberieme mzdy všetkých žien a všetkých mužov na trhu práce, tak ten rozdiel je tých približne 18%. Keď sa na to pozrieme vo všeobecnosti v celej krajine cez pohľad pozície, čiže rozdiel miest žien a mužov pracujúcich na rovnakej pozícii, tak tedy sa dostaneme na úroveň okolo 13% celorepublikovo.
No ale pri týchto pozíciách, ktoré sme si teraz tu nami zanalýzovali, tak áno, vidíme, u manažerov je to viacej a u tých profesiách, kde ide o väčšiu odbornosť v zmysle toho finančníctva, tak tam je to menej. Ale pohybuje sa to naozaj na tých úrovniach celonárodného priemeru. Tak a dostáváme se k poslední větší kapitole, kterou máme nazváno nefinanční benefity, to znamená nějaké nepeněžní plnění k zaměstnancům a nějaká taky flexibilita z hlediska podmínek práce. Pojďme si říct, co jsou ty benefity, které zaměstnanci oceňují. My v našom prieskume sa pýtame našich respondentov, aký benefit z nejakej ponuky 20 majú od zamestnávateľa a ho aj využívajú. No a tým top benefitom, ktorý sa tu umiestnil na prvom mieste, je možnosť pracovať z domu. To asi neprekvapí po covide. A dokonca som počul aj také názory, že to ani benefit nie je, že ešte máme vyššie výdavky, keď musím mať office doma, ale stále to evidujeme ako benefit, lebo zase z nejakých rozhovorov viem, že väčšina zamestnancov oceňuje, že môže vykonávať svoju prácu plnohodnotne doma, že manažment dôveruje a podobne. No a potom tým druhým benefitom je flexibilná pracovná doba, a čo je také strávenky napríklad sú až na 4. mieste, ale stále pomerne vysoko, viac ako polovica ľudí tvrdí, že dostáva od svojho zamestnávateľa tento benefit. Samozřejmě tady máme pohled přes jednotlivé pozice, ale to bych řekl stejně jako všechny další data, zpracované pak informace do podoby grafů budou dostupné nejenom členům České asociace pro finanční řízení, ale všem zájemcům, kteří zavítají na stránky České asociace pro finanční řízení. Takže já bych chtěl Miroslavovi poděkovat za příjemný rozhovor, za to, že jsme mohli poodhalit situaci na nejenom pracovním trhu, ale především na mzdovém trhu, na tom, co se děje tady kolem pozic v oblasti finančního řízení. No a budeme se těšit s vámi posluchači někdy příště. Nashledanou. Miroslava, děkuji. Ja ďakujem taktiež za pozvanie a prajem všetkým vyššie rasty miest do budúcna. Nech sa vám darí. Naschledanou. Cafin Talks pro vás připravuje Česká asociace pro finanční řízení. Jestli vás, stejně jako nás, podnikové finance baví, můžete nás více sledovat na www.cafin.cz nebo na sociálních sítích.